Není týždňa, čo by to v USA nešlo do sračiek. Predstavte si svet, v ktorom by si za Bidena alebo Obamu priamo v oválnej pracovni robilo tlačovky nejaký miliardár, napríklad Gates alebo Soros. Predstavte si, že by niekto z nich dal na prezidentskú kampaň 277 miliónov dolárov a hneď na inaugurácii by začal hajlovať. Tiež si predstavte, že by dostali pozície na ministerstve, z ktorého by vďaka tejto pozícii mohli rušiť miliardové zákazky konkurencii a prihrávať ich sebe. Predstavte si tiež, že by protizákonne rušili iné ministerstvá, vyhadzovali štátnych zamestnancov na základe dôvodov, ktorých boli postavené na klamstvách a dezinformáciách. Alebo si predstavte, že by Biden robil reklamu na ich produkt, napríklad nový Windows s Billom Gatesom priamo pred Bielým domom. Keby to bolo takto, tak by dezolati na 5 sekúnd nezavreli hubu o tom. No zrazu, keď presne toto robí Elon Musk s Trumpom, tak im to absolútne nevadí. Už ma strašne nasiera táto nespravodlivosť, tento dvojaký meter. Už je na čase, aby nás normálnych bolo konečne počuť. Aby bolo počuť pravdu, pretože hlavne na československej scéne mi príde, že sa o tom málo hovorí a málo vysvetľuje. Preto budem robiť viac takýchto videí o nastupujúcem fašizme v USA a verte, že bude o čom hovoriť. Doslova neuveriteľné veci, ako Elon Musk špinavo klame ohľadom rušenia USAID, ako zavádza totalitu na Twitteri a tvári sa, ako je za slobodu slova, ako Trump každý deň vymýšľa klamstvá a keď mu ich niekto vyvráti, tak ich aj tak hovorí ďalej. Ako Elon Musk dokázal ešte ojebávať aj pri počítačovej here. No bude toho proste veľa, takže dajte like, dajte zdieľať, dajte odber, nech nič nepremeškáte.